Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako môžeš platiť v aplikácii Lidl Plus. Najprv si otvor aplikáciu a prihlás sa do svojho účtu. Ak ešte účet nemáš, vytvor si ho. Potom môžeme na domovskej obrazovke vpravo dole kliknúť na kartu Lidl Plus. Potom sa otvorí táto karta a tam vidíme možnosť zaplatiť cez Lidl Pay. Tá je momentálne vypnutá, zapneme ju a musíme pridať spôsob platby. Na to klikneme na pridať a následne na začať z Lidl Pay. Tu si teraz musíš nastaviť kód PIN a z bezpečnostných dôvodov ho zadať znova. Potom si môžeš aktivovať napríklad Face ID, aby si zabezpečil prístup k Lidl Pay. V tomto prípade to urobím. Kliknite na aktivovať Face ID a následne môžete pridať platobnú metódu, napríklad inkaso, ktoré sa aj odporúča. Najprv musíte potvrdiť svoju e-mailovú adresu, ak ste tak ešte neurobili. Klikneme na odoslať overovací e-mail a teraz vám prišiel e-mail, v ktorom kliknete na odkaz. Tak keď to urobíte, budete presmerovaní sem, potom klikneme na ďalej, klikneme na potvrdiť a na pokračovať. Potom sa musíte prihlásiť do svojho účtu a tu teraz nastavíme bezpečnostné overenie, napríklad e-mailom alebo SMS-kou. V mojom prípade som zvolil SMS a potom sem jednoducho zadaš potvrdzovací kód a všetko je nastavené. Znova klikneme na Lidl Plus kartu, potom na platenie cez Lidl Pay a na pridať. Po zadaní tvojho PIN kódu môžeme kliknúť na inkaso. Tu musíš skontrolovať údaje a pridať svoju adresu. Potom klikneme na ďalej. Ďalej, tu sa zobrazí vaša adresa a opäť klikneme na ďalej. A ďalej. Teraz musíme overiť náš bankový účet, čo môžete urobiť buď cez prihlásenie do banky, alebo bankovým prevodom. Ja si napríklad vyberiem bankový prevod. A potom sem zadáš svoje údaje a následne klikneme na súhlasiť a registrovať. A ako ďalšie, dostaneš e-mail. Funguje to potom takto. V priebehu jedného dňa dostaneš 1 cent na svoj účet a v účele platby nájdeš kód. A tento kód potom použiješ na aktiváciu Lidl Pay. Klikneš na zadať kód, teda na tento odkaz tu, a potom ho už len zadáš, klikneš na potvrdiť a máš Lidl Pay nastavený. A aby ste to overili, znova si otvoríte svoju kartu Lidl Plus a potom si môžete aktivovať platiť cez Lidl Pay. A takto jednoducho môžete platiť aplikáciou Lidl Plus. Ak vám toto video pomohlo, veľmi by ma potešil like a ahojte.